Točíš dole, keď dám začnem ťahať naspäť. Ruky dávaš za hlavu, a tlačíš pred seba, tak to budeš nejaké 2, 3, 4 mesto menšie pohyby. Než pričiame to polánu, túto karabínu. Na konci závaže, keď nezaignorujeme sa táto karabína. Takže táto, je s sebou ruky, karabínu sa týmto karabínu. Nie do pokrúhov, proste karabínu do karabínu. Dostiahneš ruky, a ťa ťaháme naspäť. A pri zoskoku mám nikto sa rozpažené. Pekne. A tú polovú si skúš, daj si ruky zakrývať, ten spodok. Hej, proste ruky takto a lásky tlačíš pred seba. Je to taká Dve ruky voľné, proste karabínu do karabínu zapneš, hej, proste ruky. Nemusíš. Keď spadneš ešte raz, tak vlastne budeš mať druhý skok tam. Ten si vyberú ja potom. Dobre. Všetko drží. Popúcové. No, až dole za odmienu. Někdo pořídil? Chceš si za sebe? Ne. Ještě to trošičku tak, no. Trošku volně. No. Toto miesto je naozaj také miesto, že treba rýchlo preč. Ne. Právo sa našli, jazda. Jo, to nemá co dělat. Kam? Do neba sa pozrieš a ideme. Pojď se dolů, to je lepší. Pojď. Pri doskoku do neba sa pozrieš. Poďme. 3, 2, 1, ťah! To na ní nezařím. No já jsem si myslel, že nebudu vstříčet. Ty se točíš hezky. Aby si rád, že prežil. Málo kedy podarí, že dvaja prežijú z dvoch. To ještě tu máme treťu. Roztaž ruky, pozeraj sa ku svojim nohám, ide karabína. Nižšie podíš. Karabku do karabky. Môžete. Máme ho na takých 3-4 zaviestíkoch, hej, to pomaly. Posadíme ho a počkáme. Dobre, sedí. Ešte nech, ťahaj. Hej. V podstate jazda, lebo si nám odkrútil. Pozeraj sa hore na seba. Tu sa chytíš obidvoma rukami, neboj si držať dlana. Ještě pivo. Potom sa hore na pošli. A jak nechtěl. Jaj, bolelo. Tak co, pane Štourač? Nejaké sledy? Na druhý skok. Toto je zápas. Súzaj, v podstate každý skok bez lana je gratis. Ale pošlete to.